Pamätám si to jasné, ostré ranné svetlo, ktoré sa vkrádalo cez okenice. Otec vstával vždy prvý. Ticho sa oholil, obliekol, vypil pár hltov kávy a rozlúčil sa s nami. Ja som ho vždy chcel vyprevadiť. Cez dvor až na ulicu. Tam sa na mňa usmial, nasadil si čiapku a sadol na bicykel. A ja som stál, kým nezmizol za rohom. Otec pracoval u Baťu. Hovoril, že dobrá topánka začína pri kopite. Nie tom zvieracom, ale drevenom. Každé ráno sa ponoril do práce, vyberal useň, hladil ju dlaňou, ako by skúšal dušu kože. Všetko muselo sedieť. Aj keď svet vonku prestával dávať zmysel, on stále veril, že z poctivej práce sa dá postaviť budúcnosť. A potom to prišlo. Vojaci, uniformy, rozkazy v jazyku, ktorému som nerozumel, ale ktorého som sa bál. Prehľadávali domy, otvárali skrine, trhali podlahy, brali ľudí. Hľadali letáky, zbrane, partizánov. Otec mi večer ticho povedal, možno už nebude stačiť vyrábať topánky, ak chceme niečo zmeniť. Raz večer zmizol, bez slova. Mama len sedela pri stole, ticho plakala. Neskôr som začal nosiť jedlo do hôr. Batoh bol ťažký, no srdce ešte ťažšie. Niekedy sám, inokedy s niekým, kto mlčal celú cestu. V tábore v lese som ho našiel. Mal pušku a iný pohľad. Ale keď ma objal, vedel som, že to je stále môj otec. Už nepracoval s obuvníckym kopytom. Teraz bojoval za to, aby sme raz mohli žiť slobodne. V ten deň prišli Nemci aj do lesov. Boli ich desiatky. Otec sa postavil, strieľal, až kým nepadol. Zostala po ňom len puška a staré hodinky.